Nebol rok, kedy som neskončil s dvojkou zo správania. Raz mi hrozila trojka, ale chvála Bohu to k tomu nedošlo. Venujem sa tomu na 100%, ja vlastne berem celý život tak, že vlastne risk je zisk, ako sa hovorí. Ako športovca ma pozná väčšina ľudí, hlavne pod tým názvom celebrita. A moju babku berem ako, ako druhú mamu, ktorá sa o mňa stará. Ktorá, ktorá mi dala strechu nad hlavou. Neveril som si, že budem niekedy robiť nejaký šport na profesionálnej úrovni. Aby som bol posratý, tak to určite nie, ja som psychicky na tom dobré a, a ja sa teším, keď mám nejaký zápas, keď sa idem pobiť. Posledný zápas na RFAčke 12 si uh, ukončil... V prvom kole. ...Adama... Po prvom kole, tak. Neubavera, po prvom kole. Nemal nejaký veľký kád, aby to musel doktor hmm. zastaviť, skôr tam hrálo to, že posral sa v hlave. Zdravím všetkých fanúšikov bojových športov, obzvlášť organizácie RFA. Vítajte pri ďalšom podcaste z dielne Avokas Podcast RFA. Dnes môjim hostom bojovník, talentovaný to mladý muž, srdciar Dominik El Diablo Toporcer. Pozdravujem a pozdravujem takže všetkých fanúšikov. Dominik, čau. Ahoj. Obligátna otázka, ako sa máš? Tak super, cesta nebola až taká náročná, ako som si myslel, takže úplne pohodička. El Diablo, ako vznikla táto prezývka? No tak uh, od mala som bol také zlé dieťa, ne neposlušné, neposedné v škole. Vždycky som rád robil zle druhým a tak nejak som sa dopracoval k tejto prezývke. V predchádzajúcom podcaste som sa pýtal Borisa Marhanského, aby sa predstavil inak ako z toho profesionálneho hľadiska, uh, ako ho poznajú mnohí ľudia. Uh, teba sa chcem preto spýtať, že ako by si sa predstavil ty, že kto je Dominik Toporcer? Uh, teraz nehovorím, že, že ako športovec, ale ako človek. Tak vlastne ako, ako športovca ma pozná väčšina ľudí, hlavne pod tým názvom celebrita, ale tak som úplne, úplne normálny chlapec, robím to, čo ma baví, chcem mať v tom čo, čo, čo najväčšie výsledky v tom športe. A, proste klasika, som úplne normálny chlapec, čo si plní svoje sny. Ak by som mal náčrieť do tvojho súkromného života, respektíve keby si mohol povedať, že, že, aké bolo tvoje detstvo, možno puberta, čo škola, aby si sa aj takto predstavil vlastne svojim fanúšikom, čo by si povedal? Tak ako detstvo, detstvo by som asi povedal tak, že vlastne mal som čo jesť, mal som kde spať, a mal som proste, mám, dobrú rodinu, ja hlavne žijem, žijem pri babke vlastne celý život. Moja mama s otcom bývajú v Tatrach konkrétne Horný Smokovec, takže občas ich chodím, chodím pozrieť, ale tak väčšinu času bývam pri babke, pretože <kým> býva v dedine nedaleko levoči, kde mám vlastne 10 minút autobusom na tréningy, takže väčšinu času som tam a moju babku berem ako, ako druhú mamu, ktorá sa o mňa stará, ktorá, ktorá mi dáva strechu nad hlavou, ktorá, ktorá, proste mi dáva jesť, ktorá ma vlastne aj živí, aj dáva mi na tie tréningy, keď nemám, takže za to jej veľmi pekne ďakujem. Škola, Uh, ako, ako, aký si bol žiak? Tak žiak, no tak od 6. ročíka to išlo trošku so mnou dole vodou, vlastne neučil som sa moc. Neučil som sa moc, vlastne ja som vždycky sa prikláňal na tú, na tú stranu športu. Ja som predtým hral 4 roky futbal za miestný futbalový klub v našej dedine v spiskom štvrtku. A ale... V tom som proste videl nejaké, nejaké tie cieľe, že chcel by som sa aj tým do budúcna živiť, ale nemal som na to tie predos, pre, predispozície, čo, čo by vlastne mal mať ten futbalista, tak vykašľal som sa na to a dal som sa na cestu bojovníka. Bol si, si hovoril, že si bol také dzive <laughs> dieťa. Čo to, čo to znamená, že si bol taký? A tak klasika bitky a takéto veci. Vždycky som robil zle nielen druhým spolužiakom, ale, ale aj doma to troška iskrylo medzi nami a hlavne aj v škole učiteľom som robil zle. Nebol rok, kedy som neskončil s dvojkou zo správania. Raz mi hrozila trojka, ale chvála Bohu, to k tomu nedošlo. Kedy si sa pokiaľ si sa teda, čo verím, že áno, že, že sklúdňo, Pomohli ti k tomu aj tie bojové športy práve? tak práve to, že vlastne pomohli mi k tomu tie bojové športy a hlavne môj head coach David Keďuch ma vlastne naučil tej disciplíne a hlavne, hlavne ako byť slušným človekom. Je to vlastne ako môj druhý otec, takže môže za to môj hlavný tréner. A ako si sa dostal k tým bojovým športom? Kedy si vlastne skončil s tým futbalom a kedy, kedy jak si k tomu pričuchol alebo No vlastne mal som kamaráta, s ktorým som ten futbal hral a rozprávalo sa v tej futbalovej partii aj tak, že vlastne začal chodiť na, na, MMA do Levoče. A mám aj vlastne strika, ktorý už teraz 10 alebo 12 rokov žije v Prahe. A niekedy chodil na box tréningy k Davidovi Kedžuchovi, k môjmu head coachovi A Pamätám si, keď som mal 6 alebo 7 rokov, tak zabítal som tam pozrieť na tréning, takže už nejak tak som to bol, nejak tak už som bol s tými bojovými športami spojený. Aj vlastne môjho už tiež boxuje už ako neaktívne, ale sem tam. A aj on ma niečo učil, nejaké tie techniky z toho boxu a takto, ale aktívne som to začal robiť vlastne, keď som sa dozvedel, že chodí tam ten môj kamarát, týmto aj pozdravujem a písali sme si spolu na Facebooku, dohodli sme sa, že vlastne ma zoberie na prvý tréning a od toho prvého tréningu ma to úplne neskutočne chytilo a odtedy už len Tunnel Vision na MMA a jedeš. Uh, to bolo, to bolo kedy uh, konkrétne, alebo koľko robíš uh, bojové športy? Celkovo. V 18. januára to bude 5 rokov. 5 rokov a začal si hneď z MMA? Hneď z MMA. Čiže tam nebolo predtým nejaký že box alebo, alebo niečo, ty si MMA-kár od začiatku, odkedy si sa tým bojovým športom začal venovať. Je to tak. Okay. Uh, ako by si sa charakterizoval ako zápasník? Tak ako zápasník by som sa charakterizoval asi tak, že vlastne som komplexný, viem boxovať, viem, viem v wrestling, aj keď som toho moc z tých zápasov ešte neukázal, viem robiť aj na tej zemi, takže... Asi, asi komplexný fighter, takto by som sa charakterizoval. Mm -hmm. Čo je vlastne tvoj motivátor, čo ťa žene stále dopredu? Aj, aj tá disciplína, ktorú si nadobudol v podstate, že, že čo ti možno aj, to spojím s ďalšou otázkou, že čo ti MMA dalo a čo ti naopak vzalo? Tak dalo mi asi to, že vlastne tá, tá disciplína, tá pokora do toho života a môj hlavný motivátor je asi to, že vlastne tá motivácia za tým lepším životom, aby som nemusel pracovať a takisto, aby moja rodina nemusela pracovať, že by som im dával vlastne peniaze, aby nemuseli chodiť do roboty, aby vlastne oddychovali doma a aby som sa o nich kvalitne vedel postarať, aby som im vrátil to vlastne, čo mi dali, lebo bez nich by som nebol tam, kde som dneska. A som mladý, dravý, a to maženie dopredu. Uh, teraz sa ty venuješ MMA-ku na 100% alebo robíš popri tom aj niečo iné? Venujem sa tomu na 100%. Ja vlastne beriem celý život tak, že vlastne risk je získ, ako sa hovorí. Takže nepracujem nikde. No, kvitujem tento prístup samozrejme. Dominik, pamätá si na svoj prvý zápas? Možno by ma zaujímali, že pocity, ktorými si vstupoval do klietky. A samozrejme, ty si sebavedomý bojovník. Uh, máš byť na čo, lebo, lebo tie výsledky tomu nasvedčujú samozrejme, tak už určite v tých ďalších uh, zápasoch, že, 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 možno si taký tlak nepripúšťaš, respektíve vieš sa s tým, vieš to, vieš to, nejakým spôsobom proste ukočírovať. Preto ma zaujíma ten pocit, že, že či, uh, či, si do tej, do tej, klietky vstupoval s nejakým stresom, s nejakým naozaj, že alebo hneď to bolo také, lebo ty musíš mať asi ako bojovník proste, máš niečo iné v tej hlave, uh, nie každý by bol proste schopný vstúpiť do klietky. Uh, zaujímalo by ma preto, že, že, či s tým stále bojuješ, či, či máš nejaký tlak, uh, ako, to, ako, to, ako, to, ako to vnímaš, ako to vnímal, ako to vnímaš teraz. Tak, tlak nemám žiadny, aby som bol posratý, tak to určite nie, ja som psychicky na tom dobre a ja sa teším, keď mám nejaký zápas, keď sa idem pobiť, ale ten, ten zdravý stres je tam vždycky, veď predsa sa neidem hrať futbal, neidem tam kopať do lopty, vlastne idem tam sám za seba, tak ten zdravý stres tam je, veď ideme sa tam doslova zabiť. Takže. Keby si mal ty ako zápasník určiť nejaké, nejaké dôležité parametre v podstate, ako je napríklad zápasníckej IQ, srdce, talent, čo by bolo u teba na prvom, na druhom a na treťom mieste? Tak na prvom mieste určite u mňa to zápasníckej IQ, pretože v tom zápase sa musí rozmýšľať po tomto srdce a na treťom mieste ten talent. Mhm. Tvrdá drina je niekedy viacej ako ten talent. Proste keď makáš, stále makáš, tak proste vždycky robíš ten progres a ten talent je len také plus k tomu. Čo vnímáš doteraz za tvoj najväčší nejaký počin v, v tej svojej kariére? Tak asi to, že vlastne dokázal som sa dostať na tú, na tú profesionálnu úroveň, pretože neveril som si, že budem niekedy robiť nejaký šport na profesionálnej úrovni, bol vždycky každý, každý si proste myslel v mojom okolí, že vlastne skončím tak, že budem robiť niekde v robote za 800 eur v hrubom ale tak uh, skončil som oveľa lepšie ako polovica mojich rovesníkov. Ty máš v pozitívnu bilanciu, neprehraný zápas. Na turnaji RFA 4 si vyhral v prvom kole na submisiu. V ďalšom tvojom predstavení si vyhral opäť uh, v prvom kole, tentokrát na TKO s Ondrejom Vrablikom. To bolo KO. To bolo KO? KO. OK. A to len uh, v podstate nejakých 16 sekúnd po začiatku zápasu. 14. 14. Dobre, mám zlé informácie. Ale, ale nejak sa to samozrejme nelíši. Uh, posledný zápas na RFAčke 12 uh, v Povazkej Bystrici si uh, ukončil... Ad v prvom kole. Adama, po prvom kole, tak. Neopavera po prvom kole, presne, tak tam sa nenastupovalo už do druhého kola. Uh, že to myslím, že stopol to lekár. Uh, tak uh, nestopol to lekár, lebo vlastne mu nič nebolo, nemal nejaký veľký kád, aby to musel doktor mm -hmm. zastaviť. Skôr tam hrálo to, že Posral sa v hlave. OK, tak to vnímaš ty. Tak to vníma každý. Aj komentátori to povedali, takže... Dobre, dobre. Ja si myslím Adam, osobne, by... že keby mu niečo je, tak nestretol by som ho na benzínke a ani na afterke potom. Uh -huh, uh -huh. Tu si tvoje zápasy, človek moc neužije, ale v tom pozitívnom slova zmysle. Uh, čo by ma zaujímalo je, že či sa jednalo vlastne o perfektne pripravenú taktiku alebo dokonale proste prevedenie, to, čo v tom zápase proste sa stane prírodzene, hej, že, že proste ti súperi ponúknú nejakú možnosť na ukončenie a ty to, ty to ukončíš. že do akej miery v tých zápasoch pretaviš tú taktiku a do akej miery je to, je to, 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 to zápasnické IQ možno vychytať ten daný moment a, a chopiť sa tej, tej, tej príležitosti. Tak uh... Je to dobre naordinovaná taktika od mojich trénerov, od Davida Kedžucha, Samuela Hadzimu. A tam proste hraje tá vyzápasenosť. Ja mám vlastne dokopy už okolo 35 zápasov, keď, keď to takto rátam aj s tými profí zápasmi, aj tie amatérske. Tam je proste tá vyzápasenosť, rozmýšľam v tom zápase, som kľudný. Napríklad aj pri Adamovi teraz vlastne som tam na začiatku urobil môjim fanúšikom Zástavu srdca, veľké šoky vlastne, keď som tam dostal tam to koleno a aj tie údery, čo polovica si mysleli, že už som vypnutý, ale tak ja som stále fungoval. A tam proste bola taktika to, že nebyť s ním v postoji, pretože on má 95% šancu, že tam trafi nejaký lucky punch, ako v prvom jeho profi zápase. Tam bola taktika proste zobrať ho na zem, tam, kde je najslabší a tam to ukončiť a vlastne vždycky mi proste trenery naordinujú taktiku a tu sa snažím dodržať na 100%. Uh -huh. Ako Akú si dávaš odmenu? A akú si si dal teraz odmenu? A akú si dávaš odmenu? Čo si naordinuješ vždycky po, po dobrom zápase alebo po vyhranom zápase? Tak teraz po povazkej som si dal vlastne pilko, taká tá odmena a nejak ani tie odmeny neriešim, ale tak asi jem všetko, čo mi, čo mi príde pod ruku po zápase, týždeň po zápase iba jem, spím, jem, spím a tak dookoľvek regenerujem. Náčrime do budúcnosti teba uvidíme najbližšie na turnaj RFA 14 v Košiciach. Uh, ty si si ale vypýtal titulovú šancu na turnaj RFA 12. Bude to titulový zápas v Košiciach alebo ešte nie a keď vieš supera, ak by si mohol povedať že kto to je, čo to je, ako vnímaš? Tak ešte to nebude titulová šanca. E, super, super a neviem, či ešte môžem povedať, ale tak môžem akurát povedať to, že vlastne mali sme mať spolu zápas 17. decembra, vtedy čo som mal zápas s Ondrejom Vrablikom, tak vlastne on nastúpil na miesto môjho supera, pretože môj super, čo som ho mal mať, tak zlomil si nos a dostal som ho teraz na košice. Takže ale ľudia sa majú na čo tešiť, bude to skvelý zápas. Ty už si v príprave, alebo... Tak ja som nabehol do, ja som si dal po zápase 3 dní pauzu a hneď Také som... tej zápasníckej príprave myslím, hej, že, že, lebo trénuješ, to mi je jasné, stále, ale že či si, či si už príprave v podstate do, do, do zápasu. Áno, áno, v príprave do zápasu kožika. som, vlastne mám ešte teraz jednu takú medzistavku. U, u nás na miestom Gala vlastne v Poprade bude boj o Tatry, kde bude mať zápas tento víkend, tak veľmi sa na to teším. Na tom istom turnaji budú zápasiť aj Sebastian Fabšo s Mateom Kozubovským, ak by si si mal typnúť víťaza. Ako vidíš tento zápas, koho by si ty na víťaza. Jednoznačne Sebastiana Fabša. A keď som videl ich prvý zápas, tak mal tam dosť na vrch. Ja aj viacej vybušňa ako Kozubovsky. Takže za mňa Sebastian v prvom kole KO. Ak sa ťa môžem spýtať ešte na ďalší zápas, tam bude v ťažkej váhe stret uh, Lajoša Papa uh, s Tomášom Možným. Ak by si mohol tiež pre divákov možno typnúť tak tento zápas ťažko, ťažko, ťažko by som typol, obi dvoch borcov poznám, a, ale viacej by som sa na, na, naklonil na stranu Lajoša Papa, lebo je to vlastne skúsený MMA Tomáš, Tomáš možno je čistý postojár, možno, možno, sa niečo už nalepilo na ňo za ten krátky čas, ale dosť pochybujem, takže za mňa Lajoš Pap to ukončí na zemi, buď nejaká submisia alebo tekal. Treba povedať, že Lajos Pab má všetky zápasy vyhraté. Myslím, že s bilanciou 4-0 a to všetko v prvom kole. Takže určite zaujímavý zápas, myslím si, že to bude stať za to. Ešte sme, ešte ďalší turnaj bude IAF, IM fighter a RFA Special title fight a bude sa konať 11.11.2023 v Prahe. Tam by som sa ešte opýtal, ak môžem na tri zápasy. Zaujímavé strety Orlov versus Cverna, Ružička versus Mikula a Monster versus Krt. Ak by si si mal tiež typnúť? Tak zápasu. Orlov Cverna, to bude ťažký zápas na typovanie, ale viac sa prikláňam na stranu Orlova, je to bývalý zápasník, tak tam bude viesť tá, tá cesta cez ten wrestling, ale netreba, netreba ani Alexa Cvernu, pretože Cverna ukázal veľmi dobrý výkon na, na poslednom iaf čo bolo teraz po Debradoch. Tam si pekne povolil na ten úder, trafil tam čistú zadnú nabradu a Uvidíme, uvidíme. Keď sa nezraní samozrejme Alex Cverna nejako pred zápasom, ako, ako aké, aké šťastie on má vždycky, tak uvidíme. Uh, rúžička z Mikula? No, tak toto bude podľa mňa zápas večera. To bude podľa mňa zápas večera. A keď to pôjde, keď, keď, keď Mikula prežije prvé kolo, tak uh, podľa mňa na body Mikula. Pretože mm -hmm. podľa mňa ružička. Je, do, je, dosť výbušný v tom prvom kole, takže keď si da Jacob pozor na to prvé kolo, tak to už pod, podľa mňa bude v jeho režii. Prekvapilo ťa, teda, že dostali ružička šancu od RFAčky? Tak vieš čo... O tom, čo sa teda udialo, verím, že fanúšikova vedia. Ja som, ja som to vlastne aj nejako, nejako nesledoval, tú, tú, jeho kauzu ružičkovú. Ako videl som vlastne to, to video, jak, ako behalo po tom internete, ale mňa ako som to vôbec neriešil, ani ma to nezaujímalo. Je to vlastne jeho chyba, že proste to spravil, ale čo už, no. Ešte sa spýtam teda na ten posledný zápas Monster versus Krt. ako to ty. No tak to je ďalší adept na zápas večera. Uh, za mňa tam Neviem, neviem si tam typnúť víťaza, obidvaja sú skúsení, ako skúsenosti viacej hrajú na monstrovú stranu. krd zase je vyšší, takže asi ja myslím, že on to, bude, on to bude hrať na tú vzdialenosť, Krt, že ho tam vlastne bude chcel vybodovať na tú vzdialenosť, po prípade nejako ukončiť. OK, ďakujem, díky za tipy. Uh, opýtam sa ešte teba, že ako sa ty vidíš možno o... 3, 4, 5 rokov? Že kde sa vidíš no, tak... v rámci, v rámci uh, kariéry? Tak uh, uvidíme, kam moje kroky povedú, lebo ja vlastne neviem ani, čo bude zajtra, či vôbec prežijem do zajtrajška. Ale máš ale... určite nejaké, nejaké, nejaké tak... vizualizuje budúcnosť, hej, že... No tak jasne, tak to, to UFC, to, to, je sen každého MMA zápasníka, takže dúfam, že sa to podarí. Máš nejaký vysnívaný zápas teraz akože v najbližšej dobe? Ja viem, že akože, každý, Uh, respektíve vysnívaný zápas je ten titulový zápas, jedno s kým ale že či máš možno na tej MMA scéne niekoho, že s kým by si si to chcel pinknúť, že už dlhodobo proste na ňo, tak pozera, že by si sa k nemu chcel pre, pre, prepracovať, respektíve prebojovať že kto by to mohol byť, alebo kto by to bol Tak minule som si povedal, že vlastne by som dal zápas uh, Filip Macek, že by, som mm -hmm. si to, že by som si to ťukol s ním, aj si na naňho verím Tak to, to sa môže akože stať Tak kľudne, ja, ja som ne? za ľahko asi. Tak uvidíme, ale tak Keď ja som za... takéto, uh, takéto, takéto, uh, budeš mať takéto výsledky a budeš tak zápasiť, ak zápasíš, tak si myslím, že... Tak to... dúfam, že to vyjde niekedy v budúcnosti. OK, uh, to je v podstate uh, asi moja posledná otázka. Uh, rád by som ti nehal ešte slovo, pokiaľ chceš povedať niečo svojim fanúšikom odkázať svojim fanúšikom, tak je na to priestor samozrejme. Ten, tak, sa páči. Klasika, chcel by som poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí ma podporujú, ale samozrejme aj hejterom, lebo však aj hejtery sú fanúšici, keďže, keďže ma sledujú, aj čo píšu a to je asi tak všetko. <laughs> uh, ja ti veľmi pekne ďakujem, Dominik, že si tu bol s nami. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Držím ti palce na tvojej ceste. MMA Bojovníka, nech sa ti podarí všetko, na čo siahneš. Uh, si sympatický borec a naozaj držím palce. A vám, Vanušikovia, uh, ak sa podcast páčil, nezabudnite lajkovať, komentovať, zdieľať na sociálnych sieťach, počúvať na Spotify, pozerať na youtube.com. Uh, vidíme, sa, vidíme sa pri ďalšom podcaste. Čaute. Os. Historický súboj elity organizácií RFA a IAF. Nenavidený i milovaný Tadeáš Mava Rúžička zabojuje o titul proti Jacobovi Mikulovi pod pravidlami Real Fight. Jevheního Orlova čaká obhajoba titulu ťažkej váhy. Ktorá organizácia má kvalitnejších bojovníkov a ktorá bude nutená prijať porážku? To zistíme 11. novembra v Prahe.